Sláva Isusu Christu. Drahí bratia a sestry, slávime sviatok zoslania Svetého Ducha. A preto aj človek sa, sa pýta vlastne, ako, ako sa ten, ten, sviatok má prejaviť v živote dnešného človeka. Lebo môže to byť iba nejakou ozdobou, dekoráciou, či pekne vyzdobené chrámy, spevy, obrady a či to bude mať aj plív na náš osobný, rodinný, spoločenský život u nás doma v rodinách, či na našich pracoviskách, alebo aj v našich vzťahoch, medziľudských vzťahoch. Benedikt XVI na sklonku svojho života sa zamýšľal nad tým, že či sme nestrátili dve storočia s dokazovaním Boha rôznymi diskúziami s inovercami, či rôznymi knihami, článkami. Hej, a, a, vidíme vlastne, že to, že to neprinieslo efekt, hovorí, hovorí pápež Benedikt XVI. Ve čo vlastne svet potrebuje vidieť? Lebo svet môže počuť o zoslaní Svetého Ducha. Ale hovorí, pápež Benedikt XVI, je bývalý kardinál Ratzinger, učiteľ viery, veľký teológ, hovorí, že svet potrebuje aj vidieť. Lebo články o dokazovaní Boha, či rôzne diskúzie za posledné 200 ročia ako si nepresvedčili ľudí. A hovorí v svojom zamyslení, tento veľký pápež, že svet potrebuje vidieť lásku. Lásku medzi nami, medzi kresťanmi. Najprv v rodinách, potom na pracoviskách, doma a tak ďalej. Čiže vlastne v tom sa prejavuje Svetý duch, v láske v srdci a potom tá láska sa rozlieva, hej, vyráža sa, zjavuje sa, prejavuje sa v našich medziľudských vzťahoch, najprv v rodine a potom, potom ďalej na pracoviskách, vo farnostiach a tak ďalej. Čiže toto vlastne by malo tak byť, byť takým prejavom ducha, ale to nejde samo od seba. Hej. My musíme toho ducha najprv prijať, prijať modlitbou, dobrými myšlienkami, lebo spasiteľ hovorí, že zvnútra toho človeka, ktorý, ktorý príjme ducha Božieho, ktorý príjme Svetého ducha, Jan 7. kapitola, zvnútra tohto, tohto človeka potečú živé vody, pôjde živá voda, čiže dobrota, dobro, dobroprajnosť, dobrožičlivosť, milosrdenstvo voči tomu druhému. A ešte kedy ja prijímam Svetého Ducha? Svetá sestra Faustína v Poľsku raz mala také zjavenie, keď sa opýtala na cintorine, ona ako mistička, mala také privilegium, opýtala sa na cintorine z či sú šťastní. Povedali jej, odpovedali jej, natoľko sme šťastní, nakoľko sme v živote, v pozemskom živote prijali Božiu voľu. A je to veľká pravda, keď na tým sa človek tak zamyslí. Lebo prijať Božiu boľu, čiže prijať situáciu dňa, každú situáciu, ktorú Boh posiela človeka, ľudí, situácie, prijať Božiu boľu v situácii dňa je prijať Svetého Ducha. Pokiaľ toto nepríjmeme, pokiaľ sa stávame s protestom voči všetkému, čo mi posiela Boh cez deň, či návštevu, či ľudí, či situácie dňa, či na pracovisku, doma, v škole. Pokiaľ toto nepríjmem, nemôže prísť Svetý Duch do môjho srdca. Preto, aby prišiel Svetý Duch, hovoria otcovia církvy, je veľmi praktické hovoriť v každej situácii dňa, zvlášť tej, ktorej možno nevieme prijať, hej, tvoja voľa, Pane, tvoja voľa, Pane, tvoja voľa pre moje dobro príde niekto, keď sme chceli oddychnúť, či si pospať, či kde sme chceli ísť na výlet, príde nečakaná návšteva. Tvoja voľa, páne, pre moje dobro. Tvoja voľa pre moje dobro. A vtedy sa naše srdce naplňa Božím duchom, Svetým duchom. Tedy sa naše srdce naplňa jeho láskou, lebo v jeho voli je jeho láska. Mojim pokrmom, hovorí spasiteľ pred Samaritánkou, svojim apoštolom, mojim pokrmom je plniť voľu toho, ktorý má poslal. A, pred, a vtedy sa stáva Svetý Duch pokrmom našej duše, ale aj našej fyziológie i nášho tela. Sláva Isusu Christu.